ňom je celkom dobre vidno, že keď sa mu niečo nepáčilo, budem sa začne dežiť tá srst zále na chrbte. Môžeme prejsť iba tady dozadu smerom. Nie. Nie. Lepšia býva je silnejšia. Aha. On podľa mňa teraz tým, že sme išli autom a trošku som sa ponáhľala, tak viac taký rozrušený. Tady nie. Nie. Super. Super, to bolo excelentné. To je dobré, vytvárate vzorec. Pohľadte ho, pustite vodítko, choďte ďalej, ak sa vrak sa postaví za vami, poviete mu nie, sadne. Teraz ťuknete, poď a idete. Super.